Ahoj, v dnešnom videu to bude video s názvom Moje veci, ktoré som dostala na narodeniny. A ja to tu nebudem zdržiavať a poďme na to. Upozornenie. Niektoré som si kupovala sama, takže troch som si kupovala sama a nie, troch pečopákov som si kupovala sama a jednu takú vec divnú som si tiež kupovala sama. Tak. Takže ako prvý pečopák je tu takýto pečop, je z novej edície a ku nemu je takáto mašla. A to je také kolekcie trblietavej, je fakt krásny, lebo ja som len z tej edície videla teda kolekcie tejto novej edície, tie akože, neviem ako to povedať, tie farby, ale také ako rozmazané keby je, že a volá sa Baby. Takže tak. A tak to vyzerá s tou mašlou. Ako ďalší je tu tento pečop, je tiež z novej edície a má takéto oblečenie na seba a volá sa Princess, lebo mi príde ako kráľovna, princezna, a tak som to dala takéto. Takže ako ďalší pečop je tu tento dalmatínec a má takéto fialové škvrny na sebe a je tiež z novej edície. To som si musela kúpiť, lebo bol taký krásny. Taký je podobný aj z tej normálnej starej edície, z takej, čo má normálne LPS, z takejto. A to je úplne že podobný tomuto, takže preto som si ho kúpila. A ku nemu bol taký, neviem čo to je, ale taký šal či šatka, či čo to je, neviem. Ale je to na krk, ale veľmi mu to nejde, lebo ja som to potom musela dávať cez stredole, lebo som mu to nejako dala na krk. Takže tak. Ako ďalej je tu takýto pes, ktorého mi dala sesternica na narodeniny a takýto pekný psíček. Nemá hrdzavý krk a má dierku, takže je takýto pekný. Hnedo sivý, teda taký sivý proste. Tak. Ako ďalší je tiež od sesternice a je to takáto vidra. Neviem, čo to je, ale možno to je vidra, neviem. Tak mi napíšte do komentárov, lebo ja to neviem, čo to je. Fredka. No, neviem, čo to je proste. A ale pes má tu na nohe. Musí sa tu zaostriť. Tak. A má dierku a nemá hrdzavý krk. Takže ako ďalej, toto není pečopak, toto je tá divná vec, ktorú som si kupovala sama, aj tú Bibi, Princess a Danny. Táto sa volá Danny. Takže a toto je taký, možno ho poznáte a možno nie, je to takéto, ale čo sa dá takto dať dole, ruky, potom natiahnuť, takisto aj nohy a na papieriku bolo, že ako sa normálne volá akože menom a je to Ken. Takže takýto zelený pandrlák naťahovací. Tak ako ďalej je tu taká väčšia vec, je to takýto autobus a ku tomu bol tento pečopák a taká čiapka a potom takáto diskogula. To sa tam dá zavesiť aj sem a aj sem dopredu. Ja to mám tu. Takže aj šmykálka sa dá dať sem dole, aj sem hore. Ja to nosím tu hore. Takže a tento pečop je z novej edície a volá sa Sandra.
Takže a potom k nemu boli takéto malé veci, ale tých bolo oveľa viac. Ja som ich nechcela teraz vyberať, tak som vybrala len nejaké 3, ale mám ich v tomto, kde mám veci. Tu mám veci pre pečopákov. To veľmi veľké, takže to nechcem akože tak ukazovať. Takže také malé vecičky. A ďalej tu je taká bublina, čo sa akože zapichne do hlav pečopáka. A tak to akože čo si myslí. Takže a teda 3 veci, také Dora prívesky. Tam bol Nemo, Dory, tá ryba a potom jeden krab ten. A tie som si zabudla som si ich doniesť a tak tých vám, neviem, tak tých asi nebudete vidieť, ale hádam vám to nevadí. Potom som dostala takéto legíny. Takéto tam je lietavé. Takže hádam sa vám video páčilo. Ak áno, dajte like. Odber prosím. A teším sa na ďalšie video. Ahoj!